Kamaráti, priatelia, čaute, všetkých vás opäť pozdravujem, sa troška upravím. Som na Domaši, čaká ma sobotňajšia svadba, vlastne už v plnom prúde prebieha. Aktuálne krátka prestávočka, po ktorej to opäť spoločne rozbehneme na tomto obrovskom tanečnom parkete. Ten svadba v Stane, Hotel Garden. Pozdravuje DJ Dušan, čaute. Včera na východe, zajtra na západe, týždeň pri Dunaji, v piatok východniari. Týždeň pri Dunaji, v piatok východniari. Keď príde nedeľa, ideme na západ a v piatok zas domov, v sobotu 100 hromov zábava nás čaká. A v piatok zas domov, v sobotu 100 hromov zábava nás čaká. Na na na, hej, hej, my sme tu doma, my sme tu doma, my sme tu svoji. Na na na, hej, hej, my sme tu doma, my sme tu doma, priatelia moji. Oj, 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 hej, hej, my sme tu doma. Fantázia! Veľký aplaus! Pripravte sa, budeme tlieskať. A teraz vy, hlasnejšie. A ešte raz. Fantázia. Život není vždy si kopy, či ho aj tak niečo na táno na nikdy nezí, či pretože môžem ľubať všetky pravidlá.